Učarovali mu starodávne ľudové odevy. Vášnivý zberateľ z Ovčieho pri Prešove skompletizoval vyše 40 krojov. Po školách s nimi chodí ukazovať deťom, ako sa kedysi obliekali naši predkovia. Kroj si dievčatá stále obliekali cez hlavu. Kvôli tomu, aby si ho nezašpinili od topánok. Peter Baran svoju zbierku krojov predviedol aj žiakom základnej a materskej školy vo Ovčom. Aby si nezašpinili tú sukňu, tak nosievali takúto zastieru. Najstarší kroj zdedil po pradedovi, ktorý mal oblečený aj na tejto storočnej fotografii. Ďalšiemu darovali ľudia z okolitých dedín. Špecializujem sa na tú našu málo známu oblasť toho Dolného Šariša na tom pomedzi so Spišom. Mužský kroj sa skladal z košele, ktorá bola základ. Tá sa robila z doma tkaného plátna. Deti sa dozvedeli aj to, že chlapi kedysi nosili ozdobné šály a vyšívané časti kroja ženy nikdy neprali. Aby sa to nezničilo, tak vlastne hneď ako sa vrátili napríklad z kostola, tak si tento kroj vyzliekali a odkladali. Sukňa im počas dažďa slúžila aj ako dážnik. Tá sukňa potom vyschla, ale hlavne chránili seba, aby im nezmokli vlasy. Oblečené v krojoch dnes do školy prišli výnimočne aj deti. Väčšinou kroje majú doma niektorí, alebo si popožičiavali susedov alebo od rodiny. Ja mám oblečené sukňu, šurc, košelu. Ja mám na sebe aj nohavice, ktoré aj môj dedo nosil. Túto sukňu volali krokodílová, lebo je triblietavá. A dobre sa v tom cítiš? Je to podľa mňa pohodlné. Chodila by si takto aj bežne do školy? Áno. Dievčatá si mohli vyskúšať aj bohato ozdobenú partu, ktorou sa parádili slobodné devy. Už každé dievča si zdobilo tú partu podľa toho, čo doma malo. Či malo stužky, alebo malo korálky. Ľudové tradície v obci doteraz udržiavajú dva folklórne súbory. A keď sa podarí, tak urobíme nejakú aj detskú folklórnu skupinu. Zbierku krojov by radi vystavili v malom obecnom múzeu. Aby sa na nich nezabudlo, na to naše dedičstvo. Z Ovčieho Martin Jedinák, televízia Markíza.